dámy a páni, vítam vás pri štvrtej výzve od Amundsenu. Ako môžete vidieť, nie som tak energický, pretože stále som nedospal minulú týždňovú výzvu. Na zdravie! Pokračujeme. Nachádzam sa pred Bratislavským lesoparkom, sme pri Kamzíku, takže som zvedavý, o čo pôjde. Ja som si to roztrhol? Podľa mňa ešte nejaké promile by som nafúkal. Výstup na Kamzík. Ach jaj. Štvrtá výzva, Kamzík. Nie tatranské zviera, ale televízna väža. Tam sa musíš dostať, ale pozor, po ceste ťa čakajú stanovištia s otázkami, ktoré nemáš zodpovedať, ale máš zistiť odpovede na ne. Či už od okoloidúcich ľudí alebo kamošov na telefóne. Dajú ti zlú odpoveď a ty dostaneš ďalší kartón vodky Amundsen, aby sa ti ťažšie šlapalo. Nezabudni, že Amundsen vodka sa síce veľmi ľahko pije, ale do kopca ťažko nosí. Kokso, tak to je krásna vetička. Dobre to vymysleli v marketingovom oddelení. Tak bez zbytočného rozmýšľania a ďalších zbytočných rečí, poďme na to. Ideme na Kamzík. Ja som si práve uvedomil, že toto je výzva medzi mnou a mojim kolegom tatranským pavúkom, takže aj napriek fyzickej nevôli by som sa mal asi trošku viac posnažiť, lebo ide nám o čas. Ja tam už vidím krabicu. Aké to je ťažké? A idú tuto nejakí ľudia. Mladí, múdri. Rýchlo. Ak je rybník zamrznutý, je voda chladnejšia na dne alebo na povrchu. Nájdi do 5 minút človeku alebo volaj najlepšej kamoške. Mohol by som vás na chvíľočku vyrušiť? Mohol by som vás vyrušiť, ja mám len jednu otázku na vás. Ak je rybník zamrznutý, je voda chladnejšia na dne alebo na povrchu? Na povrchu. Perfektne. Ste múdri. Perfektne. Musím ísť ale druhým smerom. Bez kartónu. Normálne som vytriezvel. Ja. Ale čo? Pozrime ho. Ďalšia krabica. Ale tuto sa nachádzajú veľmi múdri ľudia, takže ja sa vôbec nebojím. Otázky číslo 2. Trošku lepšie už otváram tie obálky ako na začiatku. S ktorou krajinou susedí Norsko? Nájdi do 5 minút človeka alebo volaj otcovi. Švédsko. Tak, tam mám slečny. Mohol by som vás na 20 sekúnd vyrušiť? Mám jednu otázku, ktorú potrebujem zodpovedať. Dúfam, že ste geograficky zdatní, je to veľmi ľahká otázka. Bože, ani neviem, kde som teraz. Jedna jediná otázočka. S ktorou krajinou susedí Norsko? No povedz, ty si odtiaľ teraz. Fínsko. Švédsko. Švédsko? Určite Švédsko. Perfektne, ďakujem veľmi pekne. Nemusím vďaka vám nosiť ten karton až hore. Ďakujem veľmi pekne, ste veľmi múdri, krásni ľudia. Ďakujem. Veľa šťastia vo vašom živote. Čaute. Stále presne 0 kg a ideme hore bez tohto. Ľaľa, ďalšia krabica. S vodkou, je to asi 15 minút, čo si takto vykračujem. Tretia otázočka. Pozrieme sa, čo je vo vnútri. Myslím si, že za chvilinku sme hore. Z čoho sa vyrába vodka? Nájdi do 5 minút človeka alebo volaj prvému človeku v telefónnom zozname. Správna odpoveď, obilie alebo zemiaky. Oni počuli správnu odpoveď, takže to asi nie. Oni by vedeli, oni majú odpité už za celý život určite. No ale nikto tu nie je. Prvý človek v telefónom zozname. Nikto nie je v dohľadne. Tak to musím zavolať prvému človeku v telefónom zozname. Tak poďme rýchlo, koho mám ja prvého v telefónom zozname? Robo Adamčík. Ten bude vedieť. Nikto nejde. Tak ideme zavolať Robovi. Robo. Čau Robo, to som ja Peťo. Prosím ťa, mám na teba jednu veľmi rýchlu otázku, len lebo točím jednu výzvu. Jednu jedinú otázku, potrebujem od teba správnu odpoveď. Z čoho sa vyrába vodka, Robo? Z brambor. Z čoho? Brambor.
z brambor, ako sa to povie po slovensky? Vynikajúco, vynikajúco. Okrem brambor sú to aj obilniny, ale vďaka tebe nemusím na vrch Kamzika niesť kartón vodky. Ďakujem ti veľmi pekne, Robo, a maj sa. Vidíme sa v Prahe niekedy. Čau, čau, maj sa. Robo Adamčík, ja mám múdrych kamarátov. Ideme hore! No, pozrime ho, pozrime ho. Jaj, tam tak super nohy oddychnuté, aj všetko, to je úžasné. Netrepať takéto kartony. Koľko, takže normálne vlak ti seklo. Štvorka. Mohli by aj trošku ťažšie otázky dať, že? Ma zaujímalo, jak sa vodí môjmu kolegovi. Ten už podľa mňa niekde schápal so štvrtým kartónom. V ktorej Bystrici sa nachádza najväčší party klub na Slovensku? V Banskej Bystrici alebo v Banskej Štiavnici? Nájdi do 5 minút človeka alebo volaj mame. Správna odpoveď Banska. A pozrime sa, tak toto je chytáčik. V ktorej Bystrici, ale Banskej Bystrici alebo Banskej Štiavnici? Tak to je jasné, to je už z otázky jasné, že čo to je? No tak toto si myslím, že nebude problém a hneď tu máme aj dvoch ľudí. Dobrý deň, mohol by som sa vás spýtať len jednu otázku? Nie, ďakujem. Nie? Tak nič. A v tomto momente tu nikoho nemáme. Kde zas všetci išli do nejakých nôr? Nikto nikde zas. Haló? Tak maminku idem volať. Tak toto je úplne presne otázka na moju maminku. Ale je z Brezna, to by mohla vedieť, že najväčší party klub je v Banskej Bystrici. Prosím. Čau mami, to som ja, Peťo. A počuj, ja hrám taký kvíz, to ti nebudem teraz vysvetľovať, ale ide o to, že potrebujem, aby si mi zodpovedala jednu otázku. V ktorej Bystrici sa nachádza najväčší party klub na Slovensku? V Banskej Bystrici alebo v Banskej Štiavnici? Pozorne si počula, dúfam. No, čo ja viem, pani Bože, neviem. No neviem. Keď nevieš, tak si tipni. Banská Bystrica alebo Banská Štiavnica. No, a ide mi časomiera, tak rýchlo povedz. Tak povedz. No. Daj Štiavnicu. No čo? Dobre, je to Banská Bystrica, mami, ale nevadí. Nevadí. Ja ti potom poviem viac o tom klube a tak. Dobre, prídem na večeru domov, možno. Dobre. Ak to dobre, stihnem čau, všetko. Ďakujem. Čau. Tak bolo by to moc ľahké. Ideme si trošku potrénovať, nie? Banská Štiavnica, však čo je... No, kašľať na to. Tak si trošku zatrénujeme, ty kokos. Fúha. A to som športovec vraj. No pravdu povedať sa mi už veľmi nechce ťahať ďalšie. A koľko to je? 14 kg. Ktorý pól ako prvý dosiahol Roald Amundsen? Nájdi do 5 minút človeka alebo volaj najlepšiemu kamošovi. Správna odpoveď, južný pól. Toto si nie som úplne istý, lebo Amundsen, Norsko, severný pól. Mohol by som vás na chvíľočku zastaviť, len jednu otázku sa vás potrebujem spýtať. Ktorý pól ako prvý dosiahol Roald Amundsen? Severný pól. Je krutý. Je to južný, ale ďakujem pekne za odpoveď. Ďakujem pekne za odpoveď. Čo sa dá robiť? Už mi veľmi nie je do skoku. Ty kokos, tak akože 28 kg, to už nie je sranda. Kokos. Koľko je to ešte metrov? Škrabe ma nos. Budem mať skoliozu jak svinia. Oh.
krásny výhľad, ktorý mám ale úplne uprdala teraz na to. Chokos, mám čierne oči, jak v tej riekanke, čierne oči, choďte spať. Už by mali ísť spať. Koľko centilitrov je 7 decilitrov? Nájdi do 5 minút človeka alebo volaj poslednému človeku v telefónnom zozname. Tak to je samozrejme 70 centilitrov. Áno. Poďme tam za tou rodinkou. Tam v diaľave ty budú mať základy elementárnej matematiky. Sakra. Nové gate. Nevadí. Poďme. Dobrý deň, mohol by som sa vás len spýtať jednu otázku, takú kvízovú. My natáčame taký menší kvíz. Koľko centilitrov je 7 decilitrov? 70. Vynikajúco. Ste úžasní. Ďakujem veľmi pekne. Zachránili ste mi asi život dneska. Ďakujem. Tak, toto nechávame tu, aj tú obálku, to nejaký recyklátor zrecykluje. A poďme na Kamzik. Oh, ty vole. Dámy a páni, neviem nájsť jednak slova a jednak dých. Nosiť najskôr 14 a potom 28 kg, to nie je len tak. Ale som tu na Kamzíku. Výzva je zvládnutá, ani neviem ako dlho mi to trvalo. Mám dochrávanú nohu, trošku mi napuchla ruka, ale je to hotové. Takže hlasujte za mňa, 28 kg, nie je sranda. Do it Norway. Ja neviem, ja idem asi na polikliniku na rentgen.